že dobrých ľudí sám si veľa zmesí. Nevedia, že ho si treba vítať. Nevšimol si, že dnes večer prišli sme sem všetci. Tak som sa ho nenápadne spýtal. No čo je? No čo je? No čo je? Čo chceš? No čo je? No čo je? No čo je? Čo chceš? A on povedal, že nič. A on povedal, že nič. Moja viera je tak silná, že ma nezastaví nič. My sme Poprad, Háka, Kamzy. Áno, my sme Poprad, Háka, Kamzy. Všetci moji ľudia, ktorí veria, moji hráči, ktorí vedia, že sa na mňa môžu spoľahnúť vždy vtedy, keď je treba. Ja som Poprad. Áno, my sme Poprad. A nikto nás nezastaví. Znesem všetky rany, slzy, pády, vždy sa postavím a pôjdem ďalej, nevzdám sa a vyhrám. Ja som Poprad, ja som Poprad. A nikto nás nezastaví, v hlave mám len úspech, necítim už žiadnu bolesť, žiadny strach. Neviem, čo je ústup, zrodený pre výhru. Ja som tu a teraz aj s mojimi bratmi. Zdravím Tatry, došli sme si zobrať, čo nám patrí. Prosiť, nech je konec, prosiť o milosť, zaplakať pre bolesť. Nemali si chodiť, vôbec dáme vás dole, my vás dáme dole. Poprad, poviem to aj 100-krát. Ten, kto nechcel dostať, má radšej doma. Chceli sme vás pozvať, aby sme vás mohli zodrať. Posledné vám zobrať z kopom, obraz domov poslať. Lebo my sme Háka, K.A. MZ, Áno, my sme postať. Môj hlas tu žijem a tu ty máš na doraz. Ďakujem za to všetko, za spolupracovanie.